Nájdeme novší, menší dom. V podstate s partnerkou špekulujeme, že by sme rozšírili rodinu a máme aj psíka, takže nejaký malinký výbeh, takže nejaký domček skôr. V okolí Senca s neveľkým rozpočtom. Ideálne okolo 80-100 metrov, aby sme sa tam tie 3-4 izby, taká klasika, nič prepalené a možno nejaká malá záhradka. A už len cenu potrebujem. Sme niekde na 225 000. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.